Najdôležitejšie je nájsť ten požiar, pokiaľ je naozaj v ťažko dostupnom teréne skrytom, kde je potrebné doslova hľadať požiar samotný, potom následne hľadať cestu k tomu požiaru. Tak to sú práve tie činnosti, na čo sme sa pri tej dnešnej simulácii zamerali, aby sme otestovali využiteľnosť nových technológií na to, aby sme takýto požiar mohli identifikovať jeho presnú polohu a aby sme potom nastavili presné prístupové cesty, prijazdové komunikácie k tomuto miestu požiaru a nastavili si tak potom aj spôsob zásobovania hasiacou látkou. No, v roku 2022 sme celkovo na území Slovenskej republiky zaznamenali enormný nárast požiarov v prírodnom prostredí, ktorý bol hlavne teda nárastovo v tom období mesiacov marec, apríl, ale potom aj relatívne veľký počet požiarov v letnom období počas teda tých prázdnin, s tým, že ten rok 2022 bol veľmi špecifický práve v tom, že sme prekročili tú 50% hranicu celkového počtu zásahov, kdežto v tom predchádzajúcom období sme mali viacej technických zásahov a ten minulý rok nám teda priniesol naozaj veľký počet a prekročenie tej 50% hranice práve požiarov, kde dominantne boli požiare prírodného prostredia. Tých príčin je viacej. Kolegovia, ktorí pôsobia na úseku zisťovania príčin vzniku požiarov, tam určite majú svoje činnosti rozpracované tak, aby tie príčiny zistili, ale vo veľkom objeme sa nám práve na tých požiaroch prírodného prostredia podpísalo vypaľovanie suchej trávy a porastov v tom jarnom období. Čiže aktuálne tu máme teda plne elektrického robota, ktorý v podstate je vyrábaný vo Francúzsku. Máme ho teraz na Slovensku vyslovene pre projekt Silvanus. To znamená, že momentálne ho budeme používať na hasenie lesných požiarov. Doteraz sa hlavne používal vždy väčšinou na priemyselné požiare, čiže teraz v podstate taký prvý krát, že sa bude využívať na takom lesnom prostredí. Budeme tam teda mať vlastne hadicu, čiže budeme hasiť vodným dielom. Potom tam vlastne máme špeciálny kôš, ktorý teda slúži hlavne na nosenie rôznych zariadení pre hasičov, či nejaké hadice alebo nejaké ďalšie zariadenia, ktoré potrebujú na hasenie. Potom ďalej máme tam teda 5 kamier, jedna teda je normálne že HD, ďalšia je termokamera. To znamená, že ten operátor toho dronu okamžite vie reálne, že vidí to, čo vidí, samozrejme robot. A teda podľa neho teda vie potom aj rozhodovať a teda riadiť zásah požiaru. Potom dokáže ďalej aj v nejakom inom prostredí, nejakom priemyselnom, dokážeme mať tam ventilátor, to znamená, keď nejaký tunel alebo nejaký dym je vyslovene zadýmený, potrebujeme ho oddymiť, tak tam dáme ventilátor. A potom dajme tomu, keď sú nejaké tunely, tak vieme tam mať náhradné fľaše so vzduchom, to znamená, že keď dajme tomu hasičom príde vzduch, tak nemusia tam utekať naspäť a hľadať vo svojich autách, ale majú ho teda po ruke, čiže vedia byť dlhšie v teréne. Potom tam vlastne vieme použiť aj nosidla, to znamená, že teraz tu na to budeme tiež simulovať, že máme tam navíjak, vlastne vieme teda vytiahnuť nejakú ranenú osobu na nosidlách a následne teda vieme dať vyslovene na nadstavbu toho robota. A potom tam vlastne máme také špeciálne zariadenie, ktoré teda sníma rôzne CBRN senzory, to znamená také rôzne meracie zariadenia, nejaké chemické látky, biologické látky, čiže keď sú nejaké požiare v nejakých priemyselných halách, takže teda najprv pošlú na prieskum teda robota a on teda podľa toho zistí, či tam je teda bezpečný priestor pre hasičov, alebo je potrebné, aby sa na seba obliekli nejaké špeciálne protichemické obleky.